Startuje aj dnešná relácia s vami a pre vás. Vítejte, vážení naši. A dnes kolážového typu toto vysielanie, ako aj obvykle. Nakúkneme trochu aj do školy, aj na výstavu, pôjdeme aj do Slankamenských vinohradov. No najprv budeme hovoriť o Žiline práve preto, lebo sa v dňoch 19. a 20. septembra v Žiline uskutočnia Dni starej Pazovy na Slovensku. Čo to vlastne presne znamená? Ako sa Pazova predstaví? Povie nám Libuška Lakatošová, tentokrát vo funkcii predsedničky Slovenského spolku hrdinu Janka Čmelíka s ohľadom na to, že spolok je vlastne nositeľom tohto podujatia. Vítejte. Ďakujem. Dobrý deň. Prajem aj vám, aj všetkým divákom. Presne tak, spolok je nositeľom mnohých podujatí a tak aj tohoto podujatia pod názvom Dni starej Pazovy v Žiline. No ako to vlastne začalo? Tým, že stará Pazova má dlhoročnú spoluprácu s mestečkom Bela, ktoré sa nachádza v okrese Žilina. A už tam odchádzali naše deti nielen zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ale aj kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič, tiež deti z Bánoviec, tam na lyžovačku. A ich návrhom bolo, aby sme tam zorganizovali dni starej Pazovy, vlastne kultúrne dni, aby sme tam prezentovali našu kultúru, gastronómiu. No tak sme sa rozhodli, že ideme do toho. Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka je nositeľom tejto organizácii. A vo štvrtok budeme tam prezentovať nádhery starej Pazovy, kultúrne bohatstvo, ako slovenské, tak aj srbské, keď ide o kultúru, tradíciu a tiež aj o gastronómiu. Bude tam asi 50-60 účastníkov, znamená folklórne súbory aj Hrdinu Janka Čmelíka, Branko Radičevič a tiež aj tamburášky orchester. K tomu združenia žien sa pridajú s tým, že budú chystať špeciality, ktoré my slúžime tu v starej Pazove. Plánujeme to jeden deň v Žiline a zajtra deň v piatok my sme taký kultúrno-umelecký program zorganizovali aj v Bele. Teda je to niečo podobné, ako čo bolo v Lani v Bratislave, tentokrát v Žiline. Okrem kultúrneho a zábavného programu gastronomického, tiež teda predstaví sa tu aj turistická organizácia. Áno. Tiež? Áno, turistická organizácia, pravda, vždy účinkuje vo všetkých týchto akciách a je jedna tiež zo spoluorganizátorov a veľmi dobre prezentuje starú Pazovu aj na Slovákov, našu tradíciu, kultúru a tiež aj Srbov, ktorí žijú v starej Pazove. Takže aj oni sa tam zúčastnia a tiež budú prezentovať všetky možnosti našej obce Stará Pazova, ktoré tu máme a vymoženosti, ktoré nám dáva naša obec. Keď už hovoríme o obci, teda okrem týchto programov, o ktorých sme hovorili, podujatiu sa zúčastní aj oficiálna delegácia predstavitelia lokálnej samosprávy. Áno, aj predstavitelia lokálnej samosprávy sa zúčastnia, lebo máme tam aj stretnutie so župankou mesta Žiliny, s vicežupanom, ktorí tiež už boli u nás na návšteve a ktorí aj budú, ktorí vlastne účinkovali aj na sympóziume lekárov, ktorý sa organizoval v Starej Pazove. Tak chcem povedať, že tá spolupráca medzi mestom Žilina, Stará Pazova a mestečkom Bela je obojstranná. Znamená, aj oni prichádzajú sem, my k ním a myslím, že je to dobrý zážitok, dobrá akcia a tiež je to aj motivácia pre tých všetkých našich folkloristov, ktorí nacvičujú a majú možnosť teraz prezentovať aj to, čo robia po celý rok a prezentovať samým tým aj starú Pazovu, aj svoju kultúru a tradíciu. Tak teraz len veriť, že bude pekné počasie, lebo všetko by sa malo diať vlastne na námestiach, v tých mestách. Bolo by dobre, aby nám aj počasie žičilo. No ak bude s tým, že my počítame, že bude tam istotne trošku chladnejšie počasie, ako čo je u nás, lebo je to na Orave, ale nálada je dobrá a veríme, že to dobre dopadne. Taktiež veríme, že to bude dobre, že budeme aj v rámci programu Rádio Televízie Stará Pazova môcť prezentovať, čo sa tam deje. Vďaka za účasť v relácii, v ktorej teraz zo Žiliny poďme trochu do Kanady, lebo práve Zdenka Mária Madecká, ktorá vystavuje v Starej Pazove, toho času vlastne žije a pôsobí v Kanade, ale jej obrazy sa nachádzajú v galérii Strediska pre kultúru Stará Pazova.
V pondelok 9. septembra sa o 19. hodine v galérii Mira Brdka v Starej Pazove otvárala výstava s názvom Trash Talk autorky Zdenky Márie Madackej. Výtvarníčka sa narodila v Kisáči, žila v Novom Sade aj Nemecku a momentálne pôsobí v Kanade. Ona vyštudovala vlastne slovenský jazyk a literatúru v Novom Sade. A po odchode s rodinou do Nemecka, respektíve do Kanady, kde už dlho žije, študovala na univerzite v Lethbridge výtvarné umenie. Potom postgraduál urobila na univerzite v Edmontone, na univerzite v Alberta. A tiež v súčasnosti je na doktorandskom štúdiu v Lethbridge, kde základné štúdie zakončila. Funguje tam v rámci, aj okrem iného, aj v rámci skupiny Medium. Je to skratka proste za jednu skupinu mladých umelcov, ktorí sa zaoberajú konceptuálnym umením, teda predovšetkým performansami rôznych druhov. A dokonca aj samotné jej umenie a toto stretnutie s jej umením nám prináša trošku z aktuálnej situácie na kanadskej výtvarnej scéne. Zdenka sa zaoberá vlastne je pod vplyvom nejakých súčasných trendov a dianí na kanadskej výtvarnej scéne, ktorá je bohatá a relatívne silná. A okrem toho s uvedenou skupinou Medium napríklad účinkovala v jednej zaujímavej akcii, ktorá nás chce upozorniť na obnovovanie života, čiže tu je zase tá ekologická dimenzia veľmi zdôraznená, teda týka sa recyklovania, znovuzrodenia života, zbavovania sa odpadu. Okrem kresieb si prítomní mohli pozrieť aj niekoľko hlinených sošiek a autorkin krátky film, ktorý zobrazuje, ako do hlinenej sošky vkladá semienka a sošku pochováva, aby v zemi mohli semienka vzklíčiť a rásť. Touto prácou rozoberá tému deštrukcie a obnovovania. Na vernisáži sa autorka nemohla zúčastniť osobne, ale v galérii sme mali možnosť porozprávať sa s jej synom. Keď bola vojna v 90. moji rodičia odišli do Nemecka a tam som ja bol narodený, aj Lorenka, moja sestra. A potom stáť odišli do Kanady v 96. roku a tam ostali. A mama teraz má robotu, drží ako sa vraví, prednáške, aj takovo. Aj kreslí, robí umenia. A tak nemala kedy sem príť, že ja som už bol na ceste, som bol v Mexiku, som cestoval a robíme krov, mieniame v Kisáči, náš dom tam, tak som myslel, prejď sem to nadzádač, kúkať, merkovať. Ako často sa dostanete do Srbska? A vy ste sa narodili v Nemecku? Krásne rozprávate slovensky? Doma rozprávame slovensky so sestrou aj s rodičmi. A my sme chodievali sem každé leto, ja aj moja sestra, ale ja som nebol tu. Bol som v Lani, ale predtým som nebol 5 rokov. Touto výstavou sa otvorila nová sezóna Galérie Mira Brdka 2019-2020. Program na ďalšie obdobie je už známy. Máme plán už do konca roku. Budú tu dve výstave, čo sa týka Galérie Mire Brdkovej. Máme výstavu už v októbri Združenie výtvarných umelcov aj dizajnerov Srbska, znamená Ulupuc, bude mať tu už 5. rok ako tradičné u nás galerii výstavu. Budú sa tu diať aj korene peč, bude tu aj sochárska výstava, aj na konci roku myslím, že urobíme jednu výstavu staropazovských akademických umelcov. Výstava potrvá do 1. októbra, vstup je voľný a všetci návštevníci sú srdečne vítaní. K
Keď hovoríme o školstve, často sme v pomikove, alebo sme vlastne v situácii, že si rodičia zo zmiešaných manželstiev zapisujú deti do srbských tried a odborníci zase hovoria, že by bolo dobre, keby sa dieťa učilo od malých nôh vo svojej materinskej reči, teda v slovenskom jazyku, napríklad ako je to, ak hovoríme o slovenskej národnostnej menšine. Čo sa vlastne robí v tom zmysle, aby sa zapisovali deti do slovenských oddelení, povie nám predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Teda aké sú to všetko programy, akcie a propagácia zápisu detí do slovenských tried? V prvom rade chcem povedať, že ako príslušníci menšinového národa máme právo vzdelávať sa vo svojej materskej reči. Je to právo, ktoré vychádza z ústavu. Podľa mňa chybu robíme v tom, že tie práva, ktoré máme ako menšinový národ, nevyužijeme maximálne. Máme právo sa vzdelávať v materskej reči a myslím si, že je to pre nás menšinový národ len plus, lebo sme od narodenia bilingválni, pravda, že zachovávame si svoju materčinu, ale isto tak sa učíme aj reč okolia, totiž srbčinu, ktorá je aj úradným jazykom v štáte, v ktorom my žijeme. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, pravda, že má na starosti vzdelávania menšinového národu, vzdelávania slovenskej reči. Chcem povedať, že na 17 školách, vlastne v 17 prostrediach sa deti vyučujú po slovensky. Keď hovoríme o základných školách, máme 3 stredné školy a 11 predškolských ustanovizní, kde máme skupiny, ktoré sa vyučujú po slovensky. Celé Srbsko, a tak aj my Slováci zápasíme s tým, že je problém natalita. Je málo detí, stretávame sa s tým, že sa triedy uzavierajú, že sa neotvárajú triedy. My ako národnostná rada sme sa snažili vplývať na to, koľko je v našej moci. Pravda, že kontaktovali sme aj pokrajinský sekretariat pre vzdelávanie, pro predpisy a národnostné menšiny, tiež aj školskú správu, aj ministerstvo. Ale proti tomu, že máme málo detí, sa nedá. A stretávame sa s tým, že sa nám triedy spájajú, niektoré sa aj zatvárajú a niekde nedostávame povolenia, aby sme otvorili triedy po slovensky, lebo máme 2 alebo 3 deti. Ale myslím, že netreba, aby sme sa hnevali na zákony. Trošku sme na vine aj my. Práve to, čo som vám hovorila na začiatku, keď už máme možnosť, a nevyužijeme to, aby sme si dali deti, aby sa vzdelávali na svojej materskej reči, samým tým máme menej žiakov. Je to právo každého rodiča. Možno sa na to netreba ani hnevať, ale je to možnosť, ktorú treba využiť. A neviem, prečo nevyužívame aj nechránime si tú svoju národnú hrdosť. Sme Slováci, treba, aby sme boli pyšní na to. Ak nám štát dáva takúto možnosť, prečo to nevyužiť? A potom dochádzame do situácií, že sa hneváme, že sa nám triedy spájajú. A nie je len to problém. Potom aj naši učitelia ostávajú bez normy. Samým tým nemôžu si prirobiť nielen pre seba, ale aj pre svoju rodinu. Je to jeden uzavretý kruh. A preto by sme všetci mali o tom porozmýšľať. Ak máme možnosť, zapíšme si deti do slovenskej škôl. Myslím si, že o to budú len bohatší. Lebo to národové, že vraj človek je bohatý, koľko jazykov rozpráva. A my máme možnosť byť bohatí v štarte, lebo sa rozprávame aj po slovensky, aj po srbsky. A je toto aj príležitosť, aby som apelovala na všetkých rodičov, aby si porozmýšľali a zapísali svoje deti do slovenských škôl, lebo myslím, že tým budú len v prednosti a tým len dostávajú. Že im nič s tým nebude zobraté a že to vôbec nie je zlé, aby deti sa vzdelávali v svojom materskom jazyku. Pravda, že srbčinu zvládnu, lebo je to jazyk prostredia, v ktorom žijeme. A také rozprávky, že im vraj bude ľahšie pozdejšie pri školení, ja to neuznávam. Nie. Deti, ktoré sa chcú vzdelávať, nemajú problém s tým, či sa vzdelávali v základnej škole aj na strednej v slovenskom jazyku alebo v srbskom. Ak sa chcú vzdelávať, tak to nie je žiadna prekážka. Teda Národnostná rada spolu s Maticou Slovenskou v Srbsku, okrem toho, že sa snaží rozprávať s rodičmi, vplývať na ich rozhodnutie, aby zapísali si deti do slovenských tried, pomáha aj v tom materiálnom zmysle, lebo teda prispieva s učebnicami a tiež s pomôckami. Pravda, že sme sa ako Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny snažili, aby ten nábor žiakov v tých slovenských školách bol čím väčší.
Každý člen Národnostnej rady mal za úlohu vo svojom prostredí rozprávať sa s rodičmi, propagovať tú ideju, že keď už máme možnosť, dobre je využiť to a zapisovať deti do slovenských tried. Tiež sme sa snažili spolu s Maticou Slovenskou Srbsku podporiť to aj finančne. Začiatok každého školského roka, pravda, že požiadávajú určité si finančné prostriedky. Bude to obťaženia pre rodičov. Snažili sme sa im pomôcť na ten spôsob a pravda, že v prvom rade potešiť žiačikov a pomôcť finančne aj rodičom. Takže Matica Slovenská v Srbsku každému prváčikovi, ktorých je spolu 260, venovala školský príbor, znamená tášku, zošity, úbor pre telesnú. Je to taká malá pozornosť a pomoc a radosť aj tým žiakom a pomoc aj rodičom. My ako Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny sme zo svojho rozpočtu tiež vydvojili určité si prostriedky a chceli sme potešiť tých najmladších v tej staršej skupine, piatákov, ktorým sme tiež venovali školské pomôcky, ktoré im istotne poslúžia počas školského roka. A nezabudli sme, pravda, ani na prvákov v strednej škole, takže aj prváci v strednej škole, v gymnázii v Bárskom Petrovci, Kovačici a v zdravotníckej škole v Novom Sade tiež dostali taký malý darček od Národnostnej rady. Sú to školské pomôcky, ktoré využijú počas školského roka. Znamená, aj my ako Národnostná rada sme sa snažili im pomôcť a prispieť v tom a upútať pozornosť aj rodičov, aj žiakov, že Národnostná rada myslí na nich, chce im pomôcť a robíme na tom, aby ten nábor žiakov bol väčší, čo je význam aj pre žiakov, pravda, že aj pre prednášateľov, ktorí budú mať normy na tých školách. No, situácia je taká, aká je. Spolu napríklad piatákov máme 310, viac ako prvákov. Zaujímavo je, že vlani sme prvákov mali 310 alebo 320 a tohoto roku len 260, čo znamená, že za rok nám ubudli alebo zatvorili sa dve triedy. Teraz štatisticky, či je naozaj toľko menej žiakov alebo si rodičia inak rozmysleli, o tom neviem presne povedať. Ale aj naďalej sa budeme snažiť, aby sme podporovali a vplývali na svedomie aj rodičov, aby si uvedomili, že sme Slováci, že máme právo a to právo, ktoré nám štát dal, v ktorom my žijeme, treba využiť. Okrem toho, čo sme už spomínali, Národnostná rada spolu s Maticou Slovenskou v Srbsku podporuje aj žiakov v slovenských triedách na ten spôsob, že ich zorganizuje rozličné tábory, tiež teda podporuje aj prednášateľov slovenského jazyka. Tiež uchádzali sme sa o mnohé konkursy, ako Matica, tak aj Národnostná rada, kde sme dostali určité si prostriedky, aby tie naše deti mohli vycestovať na rôzne tábory na Slovensko, tiež na rôzne semináre. Znamená, je to možnosť žiakov, ktorí navštivujú školu so slovenským vyučovacím jazykom. Myslím, že je aj to prednosť. Každý rok idú žiaci od 1. až po 8. triedu, tiež aj stredoškoláci. S Maticou Slovenskou v Srbsku máme veľmi dobrú spoluprácu a tu sa nadväzujeme, kombinujeme s tými tábormi, snažíme sa poslať deti zo všetkých prostredí. Je aj to prednosť. Tiež sa snažíme zabezpečiť aj výuku po slovensky, vlastne slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry na stredných školách. Tých prednášateľov financuje Národnostná rada zo svojho rozpočtu. Keďže slovenský jazyk napríklad nie je zaplanovaný v rozvrhu alebo v pláne a programe, ale snažíme sa aj na ten spôsob, aby žiaci, keď nemajú možnosť, niektorí nemajú možnosť ísť do slovenských stredných škôl, aspoň aby mali ten slovenský jazyk, ktorý im prednášajú, pravda, že slovenčinári, a snažíme sa podporiť aj tých slovenčinárov z rozpočtu Národnostnej rady. Vlastne robíme na tom, aby sme mali čím viac žiakov. Je to našim cieľom, ale proti toho, ak je natalita menšia, nemôžeme nič, ale myslím si, že môžeme vplývať na rodičov, na ich svedomie, a aby boli hrdí na to, že sú Slováci, a aby sa rozhodli zapisovať si deti do slovenských škôl. Pozrite, v Starej Pazove teraz máme situáciu, že máme tri, hovorím o základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, tri triedy prváčikov. Z toho sú dve slovenské triedy, jedna srbská trieda.
tých dvoch slovenských triedách máme 31 žiaka. Musíte uznať, že sú to malé triedy, ale je dobre, že máme dve triedy. Mohla sa stať situácia, že nám tie triedy spoja, že budeme mať len jednu triedu. Otázka je, ako sa robí v takej veľkej triede, keď je 30 žiakov. Našťastie je ich 31 a mali sme možnosť zanechať si dve triedy a samým tým je to výhoda aj pre učiteľky, ktoré zostávajú na svojom pracovnom mieste. Školské pomôcky, príbor, učebnice, odchod na tábory, či sa aj štipendie môžu očakávať pre žiakov zo slovenských tried? Každý rok sa Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny snaží aj na ten spôsob pomôcť našich žiakov. Teraz bude rozpísaný súbeh, znamená komisia pre štipendie už zasadala. Tiež finančne sa pomôžu štipendiami aj stredoškoláci, aj študenti, ktorí študujú tu v Srbsku, znamená Slováci, ktorí zostali v Srbsku. Aj na ten spôsob sa ich snažíme podporiť. Právo konkurzu, účasti? Všetky tieto informácie si každý môže nájsť na webovej stránke Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Konkurs bude otvorený do konca septembra, takže sa každý môže uchádzať o prostriedky. Ďakujem za účasť v relácii. Ďakujem aj vám. Ako čo som aj pred chvíľou povedala, zavedieme vás teraz do základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, totiž Ústav pre šport a medicínu športu pokrajinský. Toho času realizuje na území obce Stará Pazova projekt Skúška, čiže testovanie motorických schopností detí. Stav motorických schopností detí na základných školách, to je názov projektu, ktorý podporila obec Stará Pazova v spolupráci s Pokrajinským ústavom športu a športovej medicíny. Predstavitelia ústavu pripravili a realizujú motorický test asi u 800 detí, ktoré navštevujú 4. až 7. ročník základných škôl na území staropazovskej obce. Môžeme reći, da je to motorička sposobnost, odnosno fleksibilnost, na koju najviše možemo da utičemo, a tu su deca, ajde da kažemo tako, najtanja. Sve ostale koje su mahom urođene kao brzina su na zadovoljavajućem nivou. S testovaním sa začalo v základnej škole Starých Bánovciach v stredu a pokračovalo aj v ostatných školách, tiež v Čmelíkovej. Bolo ľahko, myslím, nie to vopšte nič také ťažko. OK je všetko. Dobre je preveriť si svoje, ako vieš, čo vieš, aj za koľko minút, sekúnd, všetko, čo urobíš. To bol najrýchlejší napríklad, už viete? Nevieme, to ešte robia, tak potom nikto sa ešte nič nevie. Tak. A ty si ako utekala? Dobre, vravie, že všetko OK, super. Prvo sme skácali, potom sme trobušňaké robili a skok do žiaľky, áno. A povedz mi, čo bolo najťažšie? Pa, mne všetko bolo ľahko. Robili sme, koľko chytro môžeme ruku, takto. Potom sme si vypružili nohe aj koľko môžeme ruky, takto. Potom sme merali výšku a čarchu, utekali sme, koľko môžeme prejsť za minút, alebo koľko. Aj robili sme trebušňáke, aj skok do diaľky. A povedz mi, či si ty spokojná s svojimi výkonmi, či si všetko to zdolala? Áno. Mne sa tiež ty super hľadia našu aktivitu. A čo aktivitu? Čo si ty všetko robila? Čo sa ti zdalo také najťažšie? Pa, najťažšie mi bolo utekanie, pretože nie. Teda utekanie bolo najťažšie, a čo bolo najľahšie? Najľahšie mi boli skleky. Nie skleky, nego trbušňáky. Je potrebné zistiť, aká nám je aktuálna situácia. V dobe, keď vieme, že deti, že klesa aktivita žiakov, že ich schopnosti pomaly klesajú, že sú viacej orientovaní na počítače, na nejaké pasívnejšie nejaký spôsob pasy života. Takže jednoducho je potrebné vymerať toto všetko, vyhodnotiť. Pokrajinský závod pre šport je naozaj ustanovizň, ktorá sa tým aj zaoberá i ktorá je absolútne odborná, čo sa toho týka. A čo sa týka mojej mienky osobne, ja som športovec, alebo bývalý športovec. 10 ročiami som sa zaoberal slovným tenisom, takže viem, koľko je dôležité aj vyskúšať, znamená
situaciju tih športovcu, tih ljudi, a i mladih ljudi, a jedno duho ima Jurčić, a i vlastni, a i oni sami, ja bi veđali znamena gdje se nahadzaju, čo im je potrebne zljepšovać, čomu maju vihibać, a i tak dalje. Výsledky budú prezentované rodičom, ale aj prednášateľom, s cieľom vplývať na zlepšenie fyzických schopností u detí, kde je to možné. Jeseň nám už pomaly klope na dvere, vidno to po suchých listoch, ale vidno to vlastne aj po sladkých plodoch v ovocných sadoch a tiež vo vinohradoch. Aká je situácia vo vinohradoch? Uvádzame v pokračovaní príspevok zo Slánka Menských vinohradov, kde sa dozvedáme, aké je tohtoročné hrozno a kedy sa začne oberačka. Tohtoročná úroda hrozna bude menšia než vlani, hovoria vinohradníci v Slankamenských vinohradoch. Napriek slnečným a teplým letným dňom počasie nežičilo v období kvitnutia a dažde zapríčinili aj choroby. Vinice chytili tentoka choroby aj plameňaču, aj pepelnicu a kto si dobre zamerkoval, dal troška mocnejšie prášky za špricovania, ten môže očakávať voľakú oberačku, ale ešte tentoka plýva, táto horúčosť, čo bola dlho, tak troštička už sa cíti na hrozňa aj na krča, že napríklad listy počali ako voľakú palevinu dostať aj troštička omarieva hrozno. Tak by tentoka bolo ešte požiadno, keby jednom 2-3 dobré dažde spadli a ja sa chystám oberať tam voľakedy okolo 1. októbra, lebo vážno je, aby hrozno nazbieralo slásť, že by sme mali dovoľne snágy vo víne. Lebo ak je víno slabo z 12-13% slásti, chce plesnieť, to víno sa kazí. Na prvý pohľad tieto strapce mi tu pekne vyzerajú, no vy hovoríte, že sladkosť hrozna ešte nie je na dostatočná. Vlastne koľko treba, aby bolo sladké? A toho roku tentoka, teraz Janko Majorský bol tu so mnou dovena, probúvali sme probus, má okolo 14% a tentoka tá tramínacia je sladší, tentoka vešmi. A potrebno by bolo V Lani malo tramínac malo okolo 24 a probus malo 21 promil slasti, takže veľmi dobré vína sme mali z toho. A tramínac je zvláštna sorta, ktorá dáva vôňu buke, tak je troška vzácnejšia sorta. A toto čierno mám, to je tá nový odrod, to Novosadský fakultet v 2010 roku, urobili tentoka probus, túto novú sortu, nový odrod a je veľmi vzácno za čierno víno. Teraz by bol dážď vítaný pre sladkosť hrozna, ktorá zase vplýva na to, aby bolo dobré víno. Probúrali sme probus, má okolo 14% a tentoka tá tramínacia je sladší, tentoka vešmi. A potrebno by bolo V Lani malo tramínac malo okolo 24 a probus malo 21 promil slasti, takže veľmi dobré vína sme mali z toho. A tramínac je zvláštna sorta, ktorá dáva vôňu buke, tak je troška vzácnejšia sorta. A toto čierno mám, to je tá nový odrod, to Novosadský fakultet v 2010 roku, urobili tentoka probus, túto novú sortu, nový odrod a je veľmi vzácno za čierno víno. Teda má to také drobné bobule. To je tramínac moje, tento probus je mutant od tohto, od Portugízera aj tohto vranca. To urobili z tých dvoch odrodov, urobili tentoka túto sortu, lebo vranac je boja diser, on má ten farbu tam v tejto košky, v bobuľky, a tá, keď počne kysnúť, tak pustí tú červenú farbu. Tieto sorty, čo sa speciálne, môže byť aj vranac a môže byť aj prokúpať za čierno víno. Ale toto je baš robeno speciálne za čierno víno, aby sa
tento použilo. Toto hrozno, čo tu vidíme, to je ktoré? To je odrod, to je ten traminac, ktorý má veľmi veľkú, tento veľký procenát cukra. No, myslím, že jedno z najlepších vínov sa z traminca dostáva. Biele. No, bielo, krásno, zlatúško, takú je, ako len človeku. Človeku oči tento kazike pozrieš do ňoho. Práce vo vinohrade je stále od včasnej jary do jeseni. Pre dobrú úrodu potrebné je dodržiavať všetky agrotechnické opatrenia. Striekanie je tiež nevyhnutné a treba vedieť, kedy, s čím a koľkokrát. Ľudia striekali toho roku aj 8 raz, 10 raz. A ja som striekal 5 raz všetkýho. Ja striekam 4 raz, 5 raz, lebo ja kúpujem všetké prášky, ktoré sa troška zvláštnejšie. A potom poloprídne apacieky a potom kladím väčšie dózy. Aj to mňa viac vynáša, tak potom nešpricujem 5 raz, 10 raz, nego spricujem 5 raz u polu, menej robote. A robota bola veľmi toho roku ťažká za to, že tie daždy kazili to. A potom, čo sa stalo, vinica, keď kvitla, v tom momente, keď kvitla, padali dlho dažde, tak sa neoplodili dovoľne zrnka, bobuľke. Aj teraz máme pomedzi strápkama sa nájde dosť drobného, tak prínosy budú troška menšie. Bobule sa viazni tak, ako v lani, lebo pred lani, čo boli hrubie, ale sa drobuškie a automaticky kilaža opada. Dlhoročný vinohradník Jan Filip zo Starej Pazovy očakáva teda menšiu úrodu než v lani. Mám 500 kvadrátnych siahov, to je viac od ferta ľutra, vinicu, a tam je ovocný sad, ďalej, telko je isto površina, 3 ferta ľutra, všetko. A očakávam, v lani som mal okolo 60 centov hrozné bolo všetkýho, lebo mám aj župľanku, aj mám aj tento Hamburg. Hamburg mám 850 krčov, tak išlo to do vinári, som predal kvantom, to bolo, dal som mu 15 centov Hamburga samýho. Potom 400 kg tohto župľanky som predal a traminac, aj tento probu sme obrali domov, lebo vravím za to, že je hľadanú víno, takže sa môže ľahšie predať ako má viac vzácnosť od Hamburga napríklad, ale je Hamburg veľmi isto zvláštny za napľac vynášať. Kto chce, on je viac, aby sa predával ako hrozno, nejako vo víne. Aj Michal Gírek, tiež Staropazovčan, veľa času trávi vo vinohrade, ktorý, ako sa hovorí, žiada si slúhu a nie pána. Úroda však závisí aj od toho, na akom mieste sa vinohrad nachádza a ani jeho vinič sa nezaobišiel bez chorôb. No ako na jar bolo veľa dažďu, takže začalo hrozno to ochorievať, boli dosť chorobov, takže málo kde, ktorý vinohrad sa obdržal, že bol všetko zdravo, hrozno. No už teraz v týchto mesiacach august, september dozrieva. Aj rýchlo sa mi zdá, že budú oberačky, lebo je teplo, horúčosť, pohotovú. Auguste bolo horúčosť veľká. Aj dozrieva dobre, hrozno. Bude mať výbornú slasť. Sa mi zdá, že tento rok bude aj za víno výborný. Konkrétne vy, koľko ste mali roboty vo vinohrade a či to bude začiatok októbra, či kedy oberačka? No, v robote vo vinohrade je to stále. Takže kto sa venuje robiť vinohrad, myslí to byť dežurovač. Stále, myslím aj. Niekedy ľudia dávne to prichádzali starší dedovia a mamičke. Boli tu od jary do jeseni. Takže aj my máme si tak zobrať do vedomosti, že my sme veľa robiť toho. No, oberačka sa mi zdá, že koncom mesiaca už začne. Už tieto časnejšie odrody hrozna za víno už počali oberať, ktorí majú väčšie plantáže, takže aj my ostatní budeme už do konca mesiaca, myslím si aj väčšina tohto mesiaca, september, budeme oberať. Okrem hrozna, vo Filipovej vinici vidno aj veľký ovocný sad s peknými plodmi. Aj jablká sa už budú oberať. Tento plody sa pekne, myslím, že sa dva týždne budeme ich obrať, myslím, lebo aj tu má veľký úticaj horúčosť tento kanáne, tak chcú padať do úka. A potom už raz, keď spane, udrie sa, potom to viac nemôže odstať, čakať.
Точно до конца теда в овотном саде остава су яблка, сливки уште пооберали? Сливки јесте уште трошка болјачо, но сливки маме тие старкова рана, старкова најболја, ај што ја вијем, тие тока новшје сорти, а мам стенлејке овај. Мал су мај пожигаче, там тие шири на краји са пожигаче, то са тие пекмезаре дробње, што пекње вонја пекмез. А тие тока другије стенлејке, Všetko to dávam do páleniu, veľmi málo ideme na ples. Bači Janko hovorí, že chce vinohrad bez ohľadu na veľa práce. Do vinici chodieval ešte ako malý chlapec so svojím starým otcom a ťažko si vie predstaviť život bez nej. Či vás robí šťastným, keď vidíte, že sú tie jablká pekné, že je to hrozno pekné a že bude dobré víno z toho? Či máte radosť z tej vašej práce? Naopak, je troška voľaký zisk z toho, ja mám zadovoľstvo, lebo som si s mojim dedom zvykol, ja som bol, tedy bola tá vojna, tentoká druhá svetová vojna, čo bolo. A ja som tedy sa do škole chodilo, keď uzbuna sirena trúbila, my sme sa rozučekali. A potom deda išli do Brova, a potom som bol tu po týždeň s nima. Do škole sa, tak povedať, skoro nemyselo chodiť. Potom, už posle oslobodenia, potom by boli už ove ozbiljni žijaci, ale to, kým to bolo to uzbu na tieto avioni aj to všetko, to tedy ove bolo ťažko byť tento kás v škole. A ja potom aj idem s dedom dobrého, tak, že som, a potom deda ma učili aj gľuvať, kalamiť, to všetko, rezať, viazať, špricoval som jazeniu boku, oni z druhého boku, mal som meno 14 rokov už, som vládal nosiť špric, a keď som zahajgľuval, jedom oni hajgľuvali, jedom ja, a môj sa prijímal návodno, a ich sa neprijímal, tie, zaštepiť. Jaj, pa bude voľa čo z tebe, budeš, sa ti podarilo polo tvoje a mojni hajgle. Takže s nima som to zvykol, aj to mňa ešte stále drží a volím, aby bolo všetko do šoru, aby to bolo urobeno. Na oberačku sa v tomto roku chystá až začiatkom októbra. V rubrike Hrad prepevný prinášame udalosti zo slankamenských vinohradov a z Bieliny. Totiež poďme najprv do slankamenských vinohradov, kde sa stretli farárske rodiny. Bolo to také neoficiálne, ale kamarátske stretnutie, na ktoré sa všetci tešili. V slankamenských vinohradoch sa začiatkom septembra uskutočnilo stretnutie farárskych rodín. Do tejto dediny na svahoch Fružskej hory zavítali 20 kňazi z Banátu, Báčky a Sriemu, tiež z Chorvátska, s cieľom stretnúť sa, zoznámiť, porozprávať a pobaviť. Hostiteľmi boli tentokrát obyvatelia slankamenských vinohradov a členovia tamojšieho cirkevného zboru spolu so zborovým farárom Igorom Feldym. Čo sa týka týchto stretnutí, oni sú v novšej dobe častejšie organizované, povedzme si takých jedno, myslím, že 7-8 rokov, ako sa stretávame každý rok farárske rodiny. Je to vlastne znova obživenie jednej tradície, ktorá jeden čas neprebiehala, ale farári sa stretali niekedy možno v 80 rokoch. Potom 90, 2000, tak nejak to sa utlmilo a neboli tieto stretnutia a potom sa obnovilo v tejto poslednej dobe. No ale čo je zaujímavé je, že viete, máme okolo 30-35 cirkevných zborov, filií a toto stretnutie v slankamenských vinohradoch teraz sa deje, ale dialo sa aj pred, teraz či to bolo 3 roky alebo tak nejak, takže farárom a ich rodinám a najmä pánovi biskupovi sa veľmi páčilo to stretnutie pred 3 rokmi tu na slankamenských vinohradoch
a medzičasom sme boli v iných prostrediach, myslím, že v Verdevíku, Bielom Blate a na iných miestach, kde tiež bolo pekne, ale oni sami iniciovali a povedali, my by sme sa mohli znova stretnúť v Slankamenských vinohradoch a najmä teraz, keď ja idem do výslužby, to hovorí teda pán biskup, chcel by som ešte raz zažiť to stretnutie farárskych rodín práve v Slankamenských vinohradoch. Tí, ktorí sa podieľali na organizácii, boli nadšení touto udalosťou. Privítali hostí v kostolnom dvore v príjemnom ovzduší za teplého počasia a hostia sa tiež tešili na tento príchod a pobyt v peknej prírode. Ani dôstojný biskup, ktorého bol návrh práve stretnutie v Slankamenských vinohradoch, neskrýval potešenie. Toto nie je nejaký výmysel, to vlastne pamätám ešte, keď som začínal pracovať na cirkvi, teda ako mladý, už vtedy sme sa stretávali na také rodinné, raz do roka, pravda, ale to bolo obyčajne, sme to robili vo Fruškej hore, tak sme proste bolo v prírode vždy. No a potom jeden čas to akože zaniklo, na teraz už takých 10 rokov, možno trochu viacej, sme obnovili toto a začali sme znovu sa stretávať, lebo ako farári nemáme možnosť sa tak stretávať často, predsa tu sú vzdialenosti a tak ďalej a každý má svoje povinnosti. Takže aspoň raz ročne, aby sme sa takto stretli a proste, aby sme tak také rodinné ovzdušie vytvorili, aby sme sa pobavili trochu a potom zase každý do svojho zboru a so svojimi prácami a povinnosťami sa musí zápasiť. Takže som rád, že sa toto uskutočnilo a teraz po troch rokoch znovu je v Slankamenských vinohradoch, možno aj na moju, akože moja mienka bola, že tu sme sa najlepšie cítili pred tromi rokmi, takže ešte toto zopakovať. A teraz už v budúcnosti budeme vidieť, ako to bude, lebo ja už v budúcom roku odchádzam do penzii, takže neviem teraz, či tí mladí už budú to organizovať, alebo nebudú. Tak mladší, ako aj starší kňazi prichádzali s radosťou. Kňazská konferencia, to je vlastne združenie kňazov, alebo evanjelických duchovných, ako sa tomu hovorí na Slovensku. Máme stretnutia pravidelné dvakrát do roka, v pôste a v advente. Stretáme sa všetci farári. Je to proste také cechové združenie, by sme boli stavovská organizácia. Ja som predseda tej organizácie, toho združenia. A stretnutie farárskych rodín, ako vy to vidíte tu na? Stretnutie farárskych rodín, keď som ja prišiel za farára pred 40 rokmi, tak sa spomínalo, že bývalo kedysi, ale niekoľko rokov vtedy nebolo. Niekedy okolo 80. roku, môže byť, predpokladám, sme obnovili tieto stretnutia farárskych rodín. Práve tu, v Slankamenských vinohradoch, sme mali prvé. A sme mali, ja myslím, že niekoľko, dve alebo tri také stretnutia. A potom znovu dlhá prestávka. Pred 8 rokmi sme sa rozhodli, že znovu budeme poriadať tieto stretnutia. Mali sme najprv v Erdevíku a potom Radom sme mali. Pred 3 rokmi sme mali Tuna a toto je už 8 také obnovené stretnutie farárskych rodín. Tešíme sa, máme nádej, že prídu väčšina farárov. Niektorí sú znemožnení pohrebmi alebo majú iné vážne dôvody, ale vždy sa tu dobre pobavíme, stretneme sa. Som zborovým farárom v cirkevnom zbore Jánošík. Tiež som administrátorom Hajdušického cirkevného zboru, do ktorého patrí aj diaspora Vršac. Áno, na takých 80% som sa zúčastnil všetkých našich stretnutí farárskych rodín a teší ma, že som aj dnes mohol byť tu, lebo som prvýkrát v Slankamenských vinohradoch, nakoľko keď bolo už minulé stretnutie, som nemal možnosť prísť, takže teraz som to napravil a prišiel som a veľmi je tu pekne, ma teší, že som tu. A aký je cirkevný život v tej časti Banátu, ktorej pôsobíte? No, v časti Banátu, ktorej pôsobím, je tam niekoľko, ako som povedal, zborov. Sú to menšie zbory na naše pomery, aj keď teraz sa nám všetky zbory pomaly zmenšujú migráciami a tak ďalej. Ale cirkevný život, môžem povedať, že je živý, aktívny,
pracujeme, služime Pánu Bohu. Teraz sme mali 10. výročie nového chrámu Hajdušice a 210. výročie posvetenia príchodu Slovákov do Hajdušice. V Janošíku sme oslávili tohto roku 60 rokov oltárneho krúžku a spevokolu. Takže funguje cirkevný život a sme radi a ďakujeme Pánu Bohu za to. Terejší biskup Slovenskej evanjelickej AV cirkvi, ktorý ako aj sám povedal odchádza na dôchodok, verí, že aj v budúcnosti budú slovenskí farári na týchto priestoroch, ktorí vždy boli časťou ľudu a duchovnými vodcami. Snažíme sa o to, aby sme mali. Najhoršie je to, že väčšia časť, ako aj všetkých ostatných študentov našich slovenských, čo študujú na Slovensku, ostávajú tam, tak aj naši farári väčšinou ostali tam. No ale teraz budeme mať 20. októbra inštaláciu, kde budeme inštalovať farárku, ktorá sa vydala zo Slovenska za nášho tiež študenta, ktorý končí teológiu, takže budem ju ordinovať v Ladici za farárku, takže bude, ja si myslím, že príde čas, že sa možno aj niektorí zo Slovenska, čo tam sa rozhodli, že sa vrátia späť, keďže sa uvoľnia tie lepšie cirkevné zbory, lebo máme my zbory také, ktoré sú ťažko môžu farára si už zaplatiť alebo vyfinancovať, takže to je potom, ak je na tej najnižšej kategórii, tak to nie je nejaký už potom nejaký, ako by som povedal, taký dobrý pocit, tak preto aj odchádzajú, alebo čo, no ale máme my aj veľké zbory, kde sa, a ja tvrdím, že naši farári sa lepšie proste majú tu ako tí na Slovensku, ale pravda tých, čo sú vo väčších zboroch. Takže nebude problém, ja si myslím, že pôjde to aj ďalej, tak ako aj išlo, že budeme mať farárov a pokryté cirkevné zbory. Jedna časť farárov, ktorá prišla predpoludním, zúčastnila sa služby v kostole, kde sa úvodom prihovorili hostitelia a hovorili o dejinách takýchto stretnutí, na ktoré si starší radi spomínajú. Po duchovnom občerstvení nasledovala prechádzka a návštevy jednotlivých obyvateľov a vinohradníkov v Slankamenských vinohradoch a celodenná družba, do ktorej sa neskoršie pripojili aj ďalší farári a farárky Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Slováci v Bieline oslávili 10. výročie posviatky svojho kostola a Deň Slovákov žijúcich v Bosne a Hercegovine. Oslavy sa začali v centre mesta Bielina v stredisku pre kultúru, kde bola nainštalovaná výstava venovaná Slovákom Semberii. Táto výstava predstavuje iba jeden segment pripomínania si 10 rokov posvetenia evanjelického chrámu v Bieline. Keď sme si založili združenie Juraj Jánošík v roku 2005, vtedy sa rozprúdili všetky naše aktivity, hlavne čo sa týka výstavby kostola. V tom roku sme tiež mali jednu výstavu a vtedy bolo vystavených asi 90 fotografií. Odvtedy sme robili rôzne výskumy, do detailov sme rozpracovali dnešnú výstavu. Fotografie sme zbierali od slovenských rodín, takže dnes máme zozbieraných 130 fotografií. Na fotografiách je znázornený príchod Slovákov do Bieliny od roku 1888, keď 12 slovenských rodín z Vojvodiny prišlo do Bosny a Hercegoviny. V rámci nášho úradu registrujeme skutočnosť, že v Bieline v podstate pôsobí spolok Juraja Jánošíka. Vieme o tom aj, že je tu slovenský evanjelický kostol. Ale nejako teraz je prvá príležitosť aj osobne navštíviť toto podujatie a zoznámiť sa bližšie s aktivitami Slovákov v Bieline. V podstate, keď takáto iniciatíva existuje a teda snaží a sa vidíme tie snahy, tak aj my im chceme v podstate v mene úradu, v mene Slovenskej republiky podať takú pomocnú ruku a poinformovať ich bližšie o dotáciách, o projektoch, teda o možnostiach, ktoré vlastne ponúka táto štátna inštitúcia s cieľom zachovávať slovenskú kultúrnu, národnú identitu v zahraničí. Oslavy pokračovali službami božími, ktoré konali pán senior Striemsky Jan Vinkovič, farár Pazovský Igor Feldy a farárka administratorka Anna Petrovičová. Svojou prítomnosťou slávnosť poctili aj početní hostia.
Pánu Bohu na slávu zaspieval cirkevný spevokol zo Šídu a po bohoslužbách zatancovali členovia kultúrno-umeleckého spolku Jednota tiež zo Šídu. Na dnešné vysielanie s vami a pre vás toľko. Vážení naši, tešíme sa, ak vám bolo príjemne s nami v predošlých chvíľach. Teda toto kolážové vysielanie sa končí. My samozrejme pripravujeme obsahy už na nasledovnú nedeľu, keď sa znovu stretneme o 13. Záverom poviem, aby ste nezabudli sledovať aj naše reprízne termíny. Sú vlastne pre vysielanie v pondelok o 14. tiež v stredu po 22. ale aj na YouTube kanály Radiotelevízie Stará Pazova. Všetko dobré a dovidenia.